Objavujte Bratislavu. Dynamické mesto na Dunaji ležiace v samotnom srdci Európy. Či už pricestujete s rodinou, priateľmi alebo za prácou, vďaka Bratislava Card zažijete to najlepšie, čo hlavné mesto ponúka. Táto oficiálna turistická karta vám pomôže s plánovaním pobytu nielen v meste, ale i regióne a ušetrí vám tak čas aj peniaze. A čo tak stráviť predĺžený víkend vo dvojici práve v Bratislave? V tomto prípade stavte na 72-hodinovú kartu a užite si mesto bez starostí. Navyše, čím viac atrakcií navštívite, tým viac ušetríte. Čakajú na vás atraktívne múzeá a galérie, zaujímavé prehliadky a výlety, zážitky na Dunaji, jedinečné výhľady i lokálna gastronómia. Profesionálny sprievodca vás prevedie tými najkrajšími miestami historického centra. V cene karty aj prehliadka pre vaše dieťa do 18 rokov. Z Bratislava Card nemusíte sledovať zóny, ktorými prechádzate. Pohodlne sa odveziete električkou, autobusom či trolejbusom. Samozrejme, aj vaše dieťa cestuje s vami bezplatne a neobmedzene. Aj do bratislavského regiónu to máte len na skok. Rýchlo a jednoducho vás tam dopraví regionálny autobus či vlak a vy tak môžete do sítosti objavovať jeho krásy, tradície a chute. A ako to funguje? Vyberte si z dvoch druhov kariet, buď kartu s dopravou alebo bez dopravy s platnosťou 24, 48 alebo 72 hodín. Môžete sa rozhodnúť pre klasickú plastovú kartu alebo uprednostniť jej ekologickú digitálnu verziu. Získate ju osobne v turistickom informačnom centre, na vybraných predajných miestach alebo kedykoľvek online na webe či v bezplatnej aplikácii Bratislava Card. Presvedčte sa sami, že Bratislava Card je pre vás ten najlepší spôsob, ako spoznávať mesto a región. Viac informácií nájdete na card.visitbratislava.com.